Dobrý deň, skrapery. Alena vás zdraví s témou na challenge, na súťaž októbrovú, oslava. Nepripravila som si veľmi nič nové, pretože som našla medzi svojimi prácami tento albumik a zdá sa mi to vhodné, pretože je tu napísané znova spolu. Priatelia sme sa stretli v Krakove, rodina, a bolo nám spolu fajn, krásne sme oslavili tento deň. Táto stránka je súčasťou albumu, ktorý vám teraz predstavím. Je to oslava alebo albumík o jeseni. A tento albumík som robila niekoľko rokov dozadu s tým, že som sa snažila použiť množstvo rôznych techník a myslím si, že to môže byť inšpiráciou aj pre všetkých, ktorí majú o scrapbooking záujem. Jednak sú tu pomiešané rôzne materiály ako stužka, koža, sklo, drôtik železný, rôzne nálepky, brec, klinček, neviem ako sa to po slovensky povie. Pečiatky som použila a poďme sa pozrieť, čo je vo vnútri. Aha, ešte tu, to je tiež zvláštna technika. Používa sa na to tuš, farba pečiatková a vysype sa to embossing púdrom a teplovzdušnou pištolou sa to prehreje a vytvorí sa vlastne takýto dizajn na papieri. Pôjdeme sa pozrieť dovnútra. Tu som tiež použila embossingovú techniku a teplovzdušnú pištol. Pečiatka vysypané embossingovým púdrom a vyhriaté. Tu je pečiatka s nápisom. Tu na tejto stránke som použila filc a keďže jedna z mojich záľub bola aj vyšívanie, no tak som tu vyšila nejaký husľový kľúč, nalepila nejaké vtáčiky, čo boli nálepky. Tieto lístočky som si vystrihla to je vlastne lepiaca páska, ktorá sa používa na izoláciu u vodárov a je nafarbená potom si spomeniem, poviem. A obrázok som nalepila na jeden papier, druhý papier a prišila som ho krížikovým stehom. Toto som si nakreslila a vystrihla a zase som použila emboss púder. Na druhej strane tohto filcu vrátim sa naspäť, lebo som si spomenula, alkoholový ink som použila, farbu, alkoholovú farbu. Tou sa dá dobre zafarbiť tá kovová lepiaca páska, ktorá sa používa na izoláciu. Na druhej strane som prišila papier, ktorý som prišla z 3 strán a tak som vytvorila vrecuško. Kvietok som si vystrihla, trošku som ho dovyšívala. Ďalej, tu máme takú skladačku asi, už si dobre nepamätám, áno, s obrázkami jesene. Táto jeseň bola vo Švajčiarsku. A tu som s vyrezávačom vyrezala lístočky a podložila som to iným farebným papierom, 2 farbami rôznymi. A zase na šiacom stroji som z druhej strany, a nie, to je jedna, to je len ako na ozdobu. Asi som zošila dve strany do kopy, spolu, nie do kopy. No na ďalšej strane je veľmi jednoduché, len
papier bol pre mňa zaujímavý a trošku som použila pečiatky a zase ten obrázok pestrofarebný jesene. Hovorí sa, že je to druhá jar, pretože všetko hýri prekrásnymi farbami. O tomto som vám už povedala. Vlastne to spĺňa tú požiadavku oktobrovej súťaže. Je tu banner, je tu, neviem po slovensky, girlanda a farby sú tie, ktoré sa vyžadujú v súťaži. No ďalšia strana zase, toto sú pečiatky, tie nôžky, pečiatky sú aj fotoaparát. Zase som vystrihla z tej pásky izolačnej listočky a toto je vyrezávačka motýľa. No a pofarbila som to tým alkoholovou farbou. Tu som mala hárok takýchto nálepiek. To boli nálepky, aj tieto gombíky, aj tieto rožky, takže len som prilepila, podlepila som to s tuškou a obšila som zase ten filc spolu s papierom ozdobným stehom. Zase na druhej strane je vrecúško, dá sa do neho niečo vložiť, veľmi pekný papier. Toto je nálepka. Ďalšia strana, fotografia je z Nionu a zase vystrihla som kvetinky, ktoré boli a ornamenty, ktoré boli na papieri, to bol zvyšok papiera a toto je nálepka, písmenka boli tiež ako nálepka. Trošku som zase tu čosi prišila, pásik. Ďalšia strana, tam, kde som tie roky žila, bol veľmi krásna alej vedľa takého potôčika. No a na jeseň tam bolo kopec húb, tak som si ich odfotila a dala som ako spomienku do albumu. Tu je filcový kvietok, papier, použila som na zvýraznenie a ja to používam veľmi často na zvýraznenie hrán pečiatkovú farbu. Mne sa zdá, že tak sú stránky dokončené. Tak to často využívam. No ďalšia strana zase z tej prechádzky jeden obrázok, ktorý som vydekorovala pečiatkami listov a ornamentov. Toto je nálepka, nevidieť, ale tu sú dva vtáčiky na tej nálepke. Listy som vyrezala vyrezávačkou. Ďalšia strana vyzerá takto. Zase keď som vyrezala nejaký kruh a zvýšil sa mi okraj z toho kruhu, som to ešte raz vyrezala, získala som takýto pásik, ktorý sa dá využiť. Rada by som povedala, že v scrapbookingu sa dá použiť každý kúsok, každý zvyšok papiera, ktorý vám ostane. Či ako podložiť a urobiť zaujímavejší papier zo spodu, či na drobné vyrezávanie rôznych tvarov. Nezahoďte nič. No a tu je ďalšia strana. Tu som vyrezala jeden kruh a potom druhý kruh ozdobnými nožničkami. Trošku som to oživila krížikmi s fixkou. Zase pečiatky. Tieto kvietky boli hotové, podložila som to len kruhmi z vyrezávačky. Ďalšia strana. Motýlik je z vyrezávačky. Tu neviem, či som odložila niečo, ale možno ani nič. Nie, nič som tu neodložila. Ale je to taká obaločka, zo spodu je lep, to bola nálepka v podstate. Toto sú
nie pečiatky, ale pull-up nálepky, že strievkom vytlačíte tú nálepku na papier, kde chcete mať. No a to je posledná strana, veľmi podobná prvej strane. Dúfam, že vás tento album zaujme a nainšpiruje k tomu, že z papiera sa dajú robiť krásne veci. Prajem vám krásny deň a veľa zaujímavých nápadov. Teším sa na ne. Dovidenia.